Pre všetkých záujemcov o štúdium na vysokej škole si pripravila Univerzita Pavla Jozefa Šafárika v Košiciach deň otvorených dverí, kde študenti, doktorandi a pedagógovia prezentovali, prečo sa oplatí študovať práve u nich. Je to príležitosť zároveň, kde sa odprezentujú aj naši študenti, ktorí sú práve tí podľa mňa najsprávnejší protagonisti, ktorí môžu z prvej ruky svojim možno budúcim spolužiakom vysvetliť, prečo neľutujú ten krok, ktorý urobili. My ako študenti právnickej fakulty Univerzity Pavla Jozefa Šafárika všetkým hovoríme a úplne čestne hovoríme, že je to najlepšia fakulta, najlepšia univerzita na celom Slovensku. Prečo študovať na prírodovedeckú fakultu, pretože patrí medzi špičky na Slovensku, zároveň ponúka veľké množstvo programov, či už učiteľské alebo vedecké a myslím si, že uplatniteľnosť praxi je veľmi vysoká. UPEŠ poskytuje možnosť štúdia na Lekárskej, Prírodovedeckej, Právnickej fakulte, na Fakulte verejnej správy, Filozofickej fakulte či Ústave telesnej výchovy a športu. K dispozícii je viac ako 250 študijných programov, ktoré v súčasnosti navštevuje 7000 študentov zo Slovenska i zo zahraničia. Chcem ísť na fyzioterapiu. Ja som počul, že tu je to veľmi dobré, tak si tu idem pozrieť fakulty a aj na zubarinu. Prišla som tu dnes preto, lebo by som chcela študovať medicínu a zaujíma ma vlastne, aké sú tu fakulty. Dnes som prišla na deň otvorených dverí, lebo ma zaujíma psychológia, táto škola celkovo sa mi páči aj mesto a viem, že by som tu chcela študovať. Program doplnilo Univerzitné poradenské centrum, ktorého odborníci svojimi radami a tipmi v oblasti výberu vysokej školy prezentovali, že štúdium na UPEŠ bude určite skvelým zážitkom na celý život. Príďte, tešíme sa na vás, sme tu ako jedna veľká rodina, staňte sa jej súčasťou. Ak váhate sa rozhodnúť, na ktorú vysokú školu podať prihlášku, tak UPEŠ je tá správna voľba a osobne si myslím, že aj tá najlepšia. Z dňa otvorených dverí UPEŠ, Roman Martinský, Telke.